Tak, je 10 hodin. Já vás vítám na dnešním online kurzu. Jmenuji se Vlaďka Kozojedová a ve společnosti Akrea mám na starosti kurzy. Na úvod bych vás chtěla informovat, že dnešní kurz je nahráván, takže vám budeme moci dát k dispozici jeho videozáznam pro případ, že byste si ho chtěli ještě jednou prohlédnout. Také bych vás chtěla poprosit, abyste si vypnuli mikrofony a zapínali je jenom, když budete mít nějaké dotazy, aby jsme se navzájem nerušili. Dnešní kurz má název Jak na predikční modely v R-ku. My jsme si dnes vybrali jazyk R, protože to je populární programovací jazyk. Jeho velkou výhodou je, že je volně dostupný, poskytuje řadu balíčků, které umožňují provádět různé statistické analýzy, modelování, strojové učení a vizualizaci dat. Dnešní kurz berte trošku jako náhled. Chtěli bychom, abyste si udělali představu, jestli je jazyk R pro vás prakticky využitelný. Když si dnes řeknete, že byste se chtěli modelováním v jazyce R více zabývat a věnovat se mu, tak se můžete zúčastnit našeho nového letního kurzu Prediktivní modelování v R-ku, který se bude konat 17. až 21. srpna. Bude od pondělí do pátku v dopoledních hodinách od 9 do 11:45. Bude probíhat online formou a na tom kurzu se naučíte vlastně vytvářet, interpretovat a vyhodnocovat prediktivní modely právě v jazyce R. Je to kurz středně pokročilý, který už vyžaduje, nebo jsou tam takové požadovány základy R, ale nemusíte se bát, pokud začínáte zrovna s jazykem R, ještě se s ním nepracovali, tak my vám k tomuto kurzu dáme zdarma videokurs Základy jazyka R. Tento videokurs je vhodný pro samostudium, takže si před kurzem, když tak můžete ty základy osvojit nebo upevnit, pokud si nejste třeba jistí. Dále bych vám k tomuto tématu ještě doporučila také nový kurz Základy machine learningu v jazyce R, který se bude konat už v červnu od 3. do 4. června. Je to dvoudenní kurz a můžete se ho zúčastnit buď online nebo prezenčně tady u nás v sídle společnosti v Krakovské Praha 1. Tento kurz je už takový pro zkušenější statistiky, kteří už to ERKO třeba používají, takže můžete se také zúčastnit toho. V červnu pak ještě připravujeme jeden kurz v jazyce R a to jsou panelová data. A potom v zimním semestru bych vás ráda pozvala na základní kurz Základy statistiky v jazyce R, takže to je spíše pro začátečníky. Já jsem se zmínila vlastně o tom videokurzu Základy jazyka R, který je vhodný právě pro úplné začátečníky, je vhodný pro samostudium. Velkou výhodou je, že vlastně ho máte přístupný 1 rok, takže můžete studovat, kdy vlastně budete mít čas. Tento videokurs obsahuje celkem 6 lekcí a 20 videí. Máte tam k dispozici materiály, data a své vědomosti si pak můžete i ověřit na dobrovolných testech. A po ukončení pak získáte také osvědčení klasicky o absolvování kurzu. Pokud by vás zajímala ukázka toho videokurzu, tak si ji najdete na našich webových stránkách, protože ten videokurs nejen, že získáte zdarma k letnímu kurzu, ale můžete si ho i samotný zakoupit. Pokud upřednostňujete ale individuální přístup, tak my poskytujeme také individuální výuku. Ta má výhodu, že nemusíte čekat na nějaký vypsaný veřejný termín. Domluvíme se na nejbližším termínu, který vám bude vyhovovat. Výhodou tady té formy je, že vlastně můžeme uspůsobit i formu a rychlost té výuky vašim potřebám. Já jsem vám tady vypsala takové příklady kurzů, které můžete absolvovat individuálně, ale můžeme se domluvit třeba i na jiných tématech.
Možná vás asi, nebo určitě vás budou zajímat i ceny kurzů. Já v průběhu výuky vám potom do chatu dám odkaz s harmonogramem a ceníkem kurzů. Jinak my na našich kurzech chceme, abyste se to ERKO naučili používat prakticky, nejen teoreticky. Naši lektoři jsou zkušení lidé z praxí, protože spolupracují na různých zajímavých projektech a také vlastně řeší konkrétní úlohy s našimi zákazníky. Dnešním kurzem vás bude provádět lektorka a analytička Broňa Černá. Její specializací je statistická analýza dat, právě také jazyk R a náš statistický program IBM SPS Statistics. Jinak Broňa také pracuje na různých zajímavých projektech, vyučuje mnoho statistických kurzů a kurzů v jazyce R. Tady jsem vám opět v prezentaci uvedla jenom některé jejich příklady. Ještě než vlastně předám teď Broně slovo, tak bych vás chtěla vlastně informovat, že pokud budete mít nějaké dotazy, můžete se ptát v průběhu, můžete se přihlásit, anebo můžete dotazy psát do chatu a budeme mít ještě čas potom se k nim vrátit. Takže Broňo, já už předávám slovo. Tak prajem ešte raz hezké dopoledne. Ja začnem tým, že nazdielam svoju obrazovku a len poprosím o potvrdenie, že sa slyšíme a že vidíte moju prezentáciu. Vidím a slyším vidím prezentaci a slyším tě. Ďakujem. Tak, ten dnešok teda bude taká ukážka výuky, takže začneme tým, že si povieme niečo malo teoreticky, ale skutočne len veľmi málo a väčšinu tej hodiny budeme venovať praktickej ukážke RStudio, kde už mám predpripravený skript s jedným takým trocha komplexnejším príkladom. Pokiaľ by teda boli nejaké dotazy v priebehu tej mojej ukážky, tak prosím píšte do chatu, ja to tu mám otvorené, takže sa budem snažiť na to občas pozerať a potom na nejaké ďalšie dotazy určite bude priestor aj na konci tej hodiny. Takže sa určite nebojte pýtať. Čo nás teda dnes čaká? Na začiatok mám len pár stručných slajdov, aby sme si definovali, čo vlastne predstavuje ten prediktívny model, aké všetky metódy v tejto oblasti môžeme použiť. Aj keď to sú body, ktoré ja tu v rámci tej ukážky zoberiem veľmi stručne, na tom zmenenom kurze sa tomu venujeme o mnoho podrobnejšie. No a potom tá ukážka, tak tá bude venovaná práve metóde KNN v RStudiu, kde si ukážeme príklad od takého začiatku, kedy naimportujem data, pozrieme sa na nejakú základnú prúsknú analýzu, vytvoríme model a budeme postupne ladiť jeho parametre a potom v tej záverečnej časti budeme sa snažiť pomocou nejakých hodných koeficientov popísať kvalitu toho modelu a prípadne ho vizualizovať. No a potom v úplnom závere sa ešte pozrieme, čo všetko ďalšie sme nestihli, pretože určite nestihneme všetko, čo by sme mali a čo napríklad vás čaká na tom kurze, pokiaľ by to niekoho zaujímalo ešte bližšie. Takže poďme rovno na to. Celý ten kurz, aj tá dnešná ukážka bude venovaná situácii, že máme nejaké dáta nazbierané, ktorých máme nejakú cieľovú premennú, ktorú chceme predikovať a potom máme celú sadu premenných, ktoré môžeme použiť ako prediktory, teda ako nejaké nezávislé premenné. No a buď to môžete mať tú situáciu, že chcete vytvoriť model na tých dátach, ktoré máte a potom ho v budúcnosti nasadiť na nejaké nové data, to je tá jedna možná situácia, alebo potom druhá možná situácia, ktorá tiež je rovnako validná, je, že vlastne vám nejde ani tak o tú predikciu, ale chcete vytvoriť model, ktorý popisuje tie vzťahy, ktoré máte v tých datech. Takže to, čo si dnes ukážeme, sa dá použiť aj na ten popis tých vzťahov, ale aj na tú predikciu. Takisto to, čo si ukážeme v tom kurze, veľa tých nástrojov, ktoré si budeme ukazovať aj dnes, tak sa potom vzťahujú priamo k tej predikcii, že sa zameriame na to, aby sme popísali kvalitu tej predikčnej schopnosti. Budeme si tie dáta rozdielovať na nejaké množiny, aby sme zistili, ako by ten model fungoval na nejakých iných datách, ale určite to, čo si povieme, sa dá preniesť aj na tú situáciu, kedy by sme ten model chceli pouze pre ten popis a nielen pre tú predikciu.
Takže to bude taký náš postup, že na nejakých dátach, ktoré máme k dispozícii, vytvoríme model a potom ho skúsime aplikovať na nejaké nové data, na ktorých zistíme, či ten výkon toho modelu je podobne dobrý, alebo či tam náhodou nebude nejaký problém, ktorý tam často býva, a pokiaľ ten problém nastane, tak sa budeme zaoberať aj tým, ako ho môžeme napraviť. No a z hľadiska výberu tej metódy, tak tie metódy, ktoré tu mám na tomto slajde, tak to sú všetko metódy, ktorými sa budeme zaoberať podrobne v rámci toho kurzu. My dnes tým, že máme len 1 hodinu, tak samozrejme nemáme priestor na všetky z nich, takže ja som vybrala len jedného zástupcu, a to je práve tá metóda KNN, ktorá z hľadiska toho popisu toho algoritmu je asi jedna z tých jednoduchších, ale na ten začiatok je docela vhodná. No a tie metódy sa dajú deliť z viacerých hľadísk. Ja tu mám také veľmi časté, že vlastne tú metódu, ktorú zvolíme, tak volíme na základe toho, čo je tá naša cieľová premenná. Či to je premenná, ktorá je číselná, alebo či to je premenná, ktorá je kategoriální. Samozrejme môže nastať oboje, takže môže byť tá cieľová premenná kľudne nejaká cena, skóre nejakého klienta alebo čokoľvek iné, alebo to môže byť to, či nastala nejaká udalosť alebo nenastala, prípadne u tých kategoriálnych premenných. Tam kľudne to môže byť tak, že tých kategórií máme viac ako len 2. Ja tu mám v tomto slajde vlastne len tie príklady, kedy mám len 2 kategórie tej cieľovej premennej, ale my veľa z tých metód dokážeme potom zobecniť aj na tú situáciu, že tá cieľová premenná, ktorá je kategorizovaná, má viac ako 2 kategórie, takže aj to určite možné je. No a z tých metód, ktoré tu máme, tak môžete si všimnúť, že niektoré z nich sa opakujú, napríklad tie rozhodovacie stromy, tak tie mám aj u tých, ktoré sú kategoriálne, aj u tých číselných, takže v niektorých situáciách tam je nejaký prúnik, ale ako som povedala, tak v rámci toho kurzu si každú z nich popíšeme a každú si ukážeme prakticky na nejakom príklade. No a teraz už poďme k tomu dnešnému, k tej metóde KNN, ktorú už ste možno niekde videli. Ona je pomerne jednoduchá tým svojím princípom a jednoduchá aj na ten výpočet. Pretože celé, čo tam my budeme robiť, bude to, že my si tie data môžeme na tom začiatku snažiť vizualizovať v nejakom viacrozmernom priestore, aj keď pokiaľ máme už tých premenných nezávislých viacero, tak tie možnosti už sú dosť obmedzené, ale aby sme si to zjednodušili na tom začiatku, tak predstavme si, že máme jednu tú cieľovú premennú, ktorá má 2 kategórie a máme 2 nezávislé premenné, 2 prediktory, ktoré chceme použiť pre predikovanie hodnôt tej cieľovej premennej. V takom prípade sme schopní si to ešte vykresliť do takéhoto jednoduchého grafu, kde vlastne na jednej ose je jedna tá nezávislá premenná, na druhej je druhá a potom tu máme tie body a tie sú obarvené podľa toho, akú majú hodnotu tej cieľovej premennej. Takže tu sú 2 kategórie, takže tie body sú buď to fialové, alebo sú takto modré. No a tá metóda robí to, že ona sa v tom danom priestore pozrie na tých najbližších susedov a podľa toho, čo tam prevláda, tak podľa toho určí tú kategóriu toho pozorovania, takže tú hodnotu tej cieľovej premennej. No a keď sa na to pozrieme, tak vidíme, že jedna z tých dôležitých vecí, ktoré to môžu ovplyvňovať, je napríklad hodnota toho K. Takže to bude jeden z tých krokov, ktoré si ukážeme za chvíľu v tom RStudiu, ako napríklad optimálne zvoliť tú hodnotu toho K. Ale samozrejme sú tu aj nejaké ďalšie kroky, ktoré by sme mali vždy prejsť. Táto metóda, ako každá z tých ďalších, má nejaké svoje špecifika. V tomto prípade to špecifikum, na čo si dávať pozor, je napríklad škálovanie premenných alebo výber nejakej metriky vzdialenosti, pretože tie praktické aplikácie, tak tie obvykle nepracujú len s 2 nezávislými premennými, ale my ich tam máme častokrát desiatky a vtedy nie sme schopní si to takto hezky vykresliť a potrebujeme nejaký nástroj, ktorý to veľké množstvo informácií spracuje za nás a práve v tejto metóde to je nejaká metrika vzdialenosti, ktorú my si môžeme voliť a to, ako ju zvolíme, tak tiež môže mať významný vplyv na to, ako ten model dopadne. A takéto špecifika má každá jedna z tých metód, takže to si vždy u každej z nich budeme ukazovať. No a teraz ja prejdem už do RStudia a ukážeme si
ten skript, ktorý mám predpripravený. Ten skript je už napísaný vlastne úplne kompletne. Ja tu nebudem teraz nič dopisovať, ale budeme sa skôr sústreďovať na tie jeho časti a na tie výsledky. V rámci toho kurzu to funguje trocha inak. Tam sa snažíme aspoň nejakú časť toho skriptu spoločne tvoriť a písať. V závislosti na tom, aký je to zložitý skript, tak niekedy si to píšeme celé, ale väčšinou tí účastníci dostanú nejakú kostru, ktorú si spoločne potom tvoríme. Takže toto je trocha zjednodušenie, aby sme toho stihli trochu viac za tú hodinu. No a ten skript začína tak klasicky verku tým, že inštalujem a načítavam nejaké balíky. Takže ja len túto časť toho načtení spustím. Pokiaľ by ste si potom ten skript spúšťali na svojom RStudiu, tak musíte spustiť aj tú inštaláciu balíkov, ale to už ja mám pripravené. Takže ja si tie balíky len budem načítavať. Postupne, ako pôjdeme tým skriptom ďalej, tak si budeme vždy hovoriť, ktorý ten balík na čo využívam, pretože niektoré sú balíky na vizualizáciu, niektoré sú na výpočet toho modelu, niektoré potom na tú validáciu, takže ja to vždy u každej z tých funkcií poviem, pokiaľ bude z nejakého konkrétneho balíku. No a prvý krok toho skriptu je, že importujem data. Takže tu len jedno upozornenie, pokiaľ s tým R-kom začínate, tak aby vám to fungovalo tak, ako to tu mám ja teraz napísané, tak musíte mať nastavený pracovný adresár a v tom pracovnom adresári mať ten datový súbor, ktorý importujete. A potom bude fungovať aj tento jednoduchý zápis. Pokiaľ by ste ten pracovný adresár nastavený nemali, tak tam je potom potrebné si napísať celú tú cestu k tomu súboru. Ja už ho mám nastavený, takže ja teraz, keď to spustím, tento riadok číslo 16, tak mi to naimportuje data. A predtým, ako pôjdeme k tomu modelu, tak niečo málo o tom datovom súbore. To sú data, ktoré som vybrala na ten dnešný webinár, aby sa to neprekrývalo potom s tým, čo vidíte na tom kurze. Pokiaľ niekto z vás sa na ten kurz prihlási, tak tam máme trocha iný datový súbor, ale toto sú data, kde máme cca nejakých 1600 pozorovaní. Tie pozorovania sú nejaké konkrétne vína a väčšina tých premenných, tak to je zloženie toho vína z hľadiska toho, čo obsahuje. No a tá hlavná premenná, ktorá tu je úplne na konci, tak to je kvalita toho vína na škále 3 až 8, takže čím je tá hodnota vyššia, tak týmto víno je kvalitnejšie. No a my si teraz v rámci tej hodiny spravíme spoločne taký klasifikátor, kde sa naučíme na základe toho zloženia vyhodnotiť, či to víno je kvalitné, či stojí za to, aby sme si ho kúpili, alebo či je nekvalitné a radšej ho necháme v obchode. Takže to bude mať pre vás potom aj nejaký konkrétny dopad. Keď si ten skript stiahnete, tak ho môžete použiť pri výbere vína. No a to bude teda tá naša cieľová premenná, tá kvalita a potom tu máme pomerne veľké množstvo tých premenných nezávislých, ktoré môžeme použiť pre tvorbu toho modelu. Ja tu robím v tejto mojej ukážke jedno zjednodušenie a to, že si tú premennú tej kvality kategorizujem na dve hodnoty. A konkrétne to robím tak, že tie vína, ktoré majú hodnotenie vyššie ako 6,5, hodnotím ako kvalitné a ten zvyšok ako nekvalitné. Nie, že by to nešlo, keby to nechám tak, ako to je, boli by sme schopní pracovať aj s tou premenou kvality tak, ako je. Ja to robím čisto len z dôvodu nejakej výpočetnej náročnosti, pretože niektoré tie časti toho skriptu, ktoré tu mám, už sú pomerne náročné, takže aby sme to všetko videli pomerne rýchle, všetky tie výsledky, tak som si to takto zjednodušila, že mám ako tú závislú premenu, ktorá má pouze dve kategórie. Takže to je tento riadok číslo 17, tam robím len tú kategorizáciu, že si vytváram novú premenu a to bude teda pre nás tá premena cieľová, ktorú za chvíľu pomocou tej metódy toho KNN budeme predikovať. No a predtým, ako sa pustíme do akéhokoľvek modelu, či by to už bolo to KNN alebo niečo iné, tak ten prvý krok by správne mala byť nejaká průzkumní analýza dat. To je tiež bod, ktorému sa v rámci toho kurzu venujeme pomerne podrobne. Ja som ten webinár poňala tak, že sa budeme venovať hlavne tomu modelu, takže len stručne niečo málo k tej průzkumnej analýze dat, ktorá by vždy mala prebehnúť. Tak
Tá by mala prebehnúť určite pre každú z tých premenných, ktoré chceme dať do toho modelu. Takže v závislosti na tom, aká je to premena, ak je to premena číselná, tak tam nás väčšinou zaujímajú nejaké odľahlé hodnoty, rozdelenie tej premennej, či to nie je nejak výrazne zošikmené. U tých kategorizovaných premenných, tak tam väčšinou začíname tým, že v tom R-ku tie premenné, ktoré sú kategorizované, si definujeme ako faktory, prípadne, ak je to potrebné, tak robíme nejaké zlučovanie tých kategórií, ktoré sú maločetné. Ale tu treba povedať, že to, čo je problém a čo nie je problém, tak sa opäť líši v závislosti na tom, akú metódu používame. Sú metódy, ktoré sú robustnejšie voči niektorým problémom, a potom sú metódy ako napríklad tá lineárne regresa alebo aj tá logistická, kde musíme tú prúskumnú analýzu robiť možno trocha podrobnejšie, takže nedá sa teraz povedať nejaký univerzálny postup, ale rozhodne vždy by tá prúskumná analýza v nejakej forme mala prebehnúť. Takže toto ja v tom skripte nemám, ja už tie dáta mám predpripravené, tak aby tam tie najväčšie problémy neboli. A to, čím ja začínam, tento môj skript, tak to je korelační analýza, teda, že sa pozerám na nejaké vzťahy v tých datech a konkrétne mňa zaujíma, ktoré z tých premenných, ktoré tu mám, majú najsilnejší vzťah práve k tej kvalite toho vína. Takže to sú tieto 3 riadky od toho 19 po 21, ktoré ja teraz spustím. No a rovno vám ukážem ten výsledok. Tá korelační matica, ja toto už mám vyfiltrované len pre tú premenu cieľovú, pre tú kvalitu. A tento sloupeček R, tak to je ten korelačný koeficient. Čo nás tu zaujíma? Tak akýkoľvek model tvoríme, vždy platí vlastne to stejné, že čím silnejšie sú vzťahy tých premenných nezávislých a tej premenej cieľovej, tak tým väčší potenciál pre nás, že ten model bude dobrý, napríklad aj z hľadiska tej predikcie. Takže my tu hľadáme tie najvyššie hodnoty toho korelačného koeficientu. Ten má teda hodnoty v intervale od -1 po 1. Čím sme ďalej od nuly, týmto je silnejšia závislosť. A ja keď sa na to poklepám, tak si to môžem zoradiť, aby som tu práve videla postupne tie hodnoty najviac záporné až po tie najviac kladné. No a čím tu začnem, tak to je tá úplne najvyššia hodnota 0,7, tá nastala u tej premenej quality. To je tá pôvodná premenná, z ktorej mi vznikla tá moja nová binárna. A tu len jedno upozornenie, že s touto premenou ja ďalej v tom modeli pracovať nebudem. Ono to asi aj dáva zmysel, ale ten dôvod je taký, že pokiaľ by som ja tento model chcela potom použiť pre predikciu, tak by som si mala dať pozor na to, aby v tom modeli boli skutočne premenné, ktorých hodnoty ja reálne budem poznať v tom bode, kedy budem robiť tú predikciu. A tým, že ja predikujem tú kvalitu, tak samozrejme tá premena kvality to nebude. Takže to je jeden dôvod, prečo do toho modelu vstupovať nebude. A druhý dôvod je samozrejme ten, že tá moja cieľová premena priamo vychádza z tejto premenej quality, takže by to nebolo ani úplne správne. No ale z tých zvyšných premenných, ktoré tu máme, tak keď sa pozrieme, kde ten vzťah je najsilnejší, tak je to u tej premenej obsah alkoholu. Takže ďalšie, na čo sa môžeme my pozrieť, takto na začiatok, aby ste videli aj nejaký obrázok, tak ja tu mám vykreslený jednoduchý boxplot práve pre tú premenu alkohol a pre tú moju cieľovú premennú. To máme na tomto obrázku, takže to 0 a 1 sú tie dve moje kategórie. 0 to sú tie vína, ktoré sú nekvalitné, ktoré by sme úplne nechceli, a 1 to sú tie kvalitné vína. A potom na tej ose Y-ovej, tak tam máme ten obsah alkoholu. A keď sa na to pozriete, tak na prvý pohľad vidíme, že sa nám to celkom hezky oddelilo, že tie kvalitné vína vyzerajú, že sú charakteristické tým, že majú väčší obsah toho alkoholu. Takže keby ste mali na tom začiatku len túto jednu premennú, tak asi aj bez nejakého algoritmu by ste si dokázali spraviť nejaké jednoduché rozhodovacie pravidlo, že čím je tam viac alkoholu, tak tým to bude kvalitnejšie, ale my samozrejme máme tých premenných o mnoho viac. A chceli by sme využiť všetky tie informácie, ktoré tam sú. A keď sa pozrieme na nejakú ďalšiu premennú, napríklad na tú premennú pH, ja si tu len zmením popisek. Takže premena pH, to len pripomeniem, tam tá korelácia bola veľmi nízka, tam bola okolo 0.
A keď si pre ňu vykreslíme boxplot, tak tam už to nevyzerá tak jednoznačne ako u toho alkoholu. Tam vlastne by sme asi nepovedali na prvý pohľad, že je nejaký jednoznačný rozdiel tých dvoch kategórií toho vína na základe toho, akú majú tú hodnotu toho pH. Takže u niektorých tých premenných to nie je vôbec jednoduchá úloha ani takto vizuálne stanoviť tam nejaké tie skupiny a tú predikciu. A to sú tie dva hlavné dôvody, prečo my si väčšinou voláme na pomoc nejaké tie metódy, jednak aby to veľké množstvo premenných spracovali za nás a zároveň častokrát to vôbec nie je jednoduché ani vizuálne tam nejaké tie skupiny vedieť oddeliť. No a poďme teda už na tú metódu KNN. Tak ako sme si ju popísali, tak ja si ju zavolám teraz na tento môj datový súbor a použijem ju na to, aby mi teda predikovala pre tie vína na základe tých premenných, ktoré tam mám. Ja zoberiem na začiatok všetky tie premenné, či to víno je teda kvalitné alebo nie. Aby som zasa popísala, čo sa deje v tejto časti, tak to je taká skôr technická príprava pre ten ďalší výpočet. V tomto riadku 39 tam sa deje čisto len to, že si mážem z toho dataframeu tú pôvodnú premenu quality, pretože s ňou ďalej pracovať nebudem. Potom v tom ďalšom riadku z tej novej cieľovej premennej robím faktor. A tu len veľmi stručne, pokiaľ niekto z vás nemá veľmi skúsenosti s R-kom, tak faktor je taký špeciálny typ objektu, ktorý v R-ku používame pre premenné, ktoré sú kategorizované, aby to R-ko s nimi dokázalo lepšie pracovať. Pokiaľ teda nemáte skúsenosti s tým R-kom, tak napríklad v tom kurze Základy jazyka R tam tie faktory podrobne popisujeme a venujeme sa tomu, prečo sa vytvárajú a ako sa vytvárajú. Takže ja to tu robím čisto len preto, aby som potom s tou premenou dokázala pracovať tak, ako potrebujem, aby ju to R-ko bralo skutočne ako nejaký binárny indikátor. No a potom už si tu pripravujem tie moje vstupné premenné. Takže tá premenná cieľová je y, to je tá kvalita, a potom si tu tvorím vektor x, čo sú všetky tie ostatné premenné z toho dataframeu. Takže na začiatku ja tam skutočne dávam všetko, čo mám v tej datovej matici a nejakým spôsobom tam ešte neriešim to, či tam sú tie silné vzťahy alebo nie, ale skúsim, čo z toho ten model si vyberie a čo z toho použije. No a tu už tvoríme základný model pomocou funkcie KNN, kde vlastne, ja to ešte v tom nastavení tej funkcie si môžete všimnúť, tak mám ešte parametre train a test. To zatiaľ nevyužívam, k tomu sa dostaneme za chvíľu, takže teraz ten model je veľmi jednoduchý. Ja zoberiem všetky tie premenné z toho vektoru x, použijem ich pre predikciu toho y a ešte tu nastavujem parameter k, a to je presne o tom, koľko tých bodov v okolí beriem do úvahy pri tej predikcii. Takže ja to teraz mám nastavené na hodnotu 6. Za tým ale nič nehľadajte. Nie je za tým rozhodne nejaký konkrétny dôvod, že by to tak bolo lepšie. Je to len nejaká moja náhodná voľba na začiatku a za chvíľu sa pozrieme bližšie aj na to, ako to môžeme nastaviť nejak lepšie. Takže ja to spustím. Ten samotný model, ten sa spočíta veľmi rýchlo a keby chceme vidieť jeho výsledky, tak to, čo on počíta v tomto bode, je pre každé to pozorovanie práve nejaká tá predikcia, či to pozorovanie spadá do tej kategórie kvalitní alebo nekvalitní. A aby sme si to my nejak dokázali zhrnúť, ako dobrý ten model je, tak ja tu počítam v ďalšej časti presnosť, čo je taký základný ukazateľ, veľmi jednoduchý kvality tej predikcie, kedy vlastne my len jednoducho zoberieme podiel tých správnych predikcií k tomu celkovému počtu, čo bude teda číslo v intervale 0,1. No a v našom prípade takýto jednoduchý model bez nejakého môjho zásahu má tú presnosť docela dobrú prvý pohľad. Je to nejakých cca 90%. Takže v tomto bode takýto jednoduchý model nám správne predikoval tú cieľovú hodnotu toho y pre 90% tých pozorovaní. Tento prístup, ktorý sme ale začali, má za sebou hneď niekoľko chýb. A tie si my teraz postupne rozoberieme. Tá prvá chyba, ktorá tu je a ktorá sa stáva veľmi často, pokiaľ použijeme tento prístup, je, že vlastne my teraz
vidíme, že máme celkom solidný model na tomto datovom súbore, ale pokiaľ by som dostala nejaké iné data, nejaký iný vzorek, tak tam by sa mohlo veľmi jednoducho stať, že by tá presnosť nebola takto vysoká, ale mohla by byť o mnoho nižšia. Teda, že sa často stáva, že môže dojsť k nejakému preučeniu toho modelu, že sa vlastne naučí naspamäť nejaké vzory v tých konkrétnych datách a potom pri tom nasadení nejaké nové data nemusí fungovať tak, ako by sme očakávali. Takže to je prvá úprava, ktorú ja tu robím v ďalšej časti toho skriptu. Že sa snažím teda odhaliť, či tam tento problém nemôže nastať. No a to robím tak, že si tie data rozdelím na dve množiny. To je pomerne už asi známy prístup, že si vytvoríme jednu množinu, ktorá bude trénovacia, na ktorej ten model, tak ako som to spravila teraz, natrénujeme, naučíme a potom jedna množina tých dát, tá bude daná bokom, tá bude daná ako testovacia a na tej testovacej množine potom overíme, či skutočne tá presnosť je taká, ako vyzerala na tom tréningu, alebo či tam je nejaký výrazný rozdiel. No a preto, aby ste si potom vy mohli tiež skúsiť zreplikovať ten výpočet, tak ja tu stanovujem pomocou príkazu setSeed nejaký vzor pre určovanie tých náhodných čísel, pretože teraz v tejto časti Train Index ja si rozdeľujem ten môj datový súbor tých 1600 pozorovaní práve na tie dve množiny pomocou nejakého náhodného princípu a stanovujem to tu tak, že 80% tých pozorovaní dávam do toho tréningu a 20% bude v tom teste. Ale to si samozrejme môžete nastaviť aj inak, takže vždy to číslo P stanovuje to, koľko tých pozorovaní bude v tej trénovacej množine. No a potom táto ďalšia časť, to je tiež len taká predpríprava, že si vlastne pripravujem z tej datovej matice tie množiny na ten tréning a na ten test. To ja teraz nebudem popisovať nejak podrobne, v rámci toho kurzu sa tomu venujeme trocha viac, takže teraz si len povieme, že to je len výber tých pozorovaní do tých dvoch množín. No a teraz už vlastne spustím ten samý výpočet, ktorý sme videli pred chvíľou, ale už to mám zvlášť pre tú trénovaciu a testovaciu množinu. Takže my už sme videli, ako to vyzeralo na tej trénovacej. A poďme sa teraz pozrieť na tú testovaciu. Na tej trénovacej tam sme predtým mali tú presnosť nejakých 90%. A teraz som to spustila pre tú testovaciu množinu. A tam vidíme, že to je o niečo nižšie, tam to je len nejakých 85%. Čo ešte nie je nejaký priepastný rozdiel, ale rozhodne tam ten výkon toho modelu je horší ako na tej trénovacej množine. Takže to je prvá taká chyba, ktorú môžeme robiť, pokiaľ nespravíme toto rozdelenie, že môžeme opomenúť to, že u toho modelu môže nastať to preučenie. No a potom druhá taká chyba, ktorú ja som spravila, bola tá, že ja som si tam nejak náhodne stanovila ten parameter K na tú hodnotu 6. A to je tiež niečo, čo má zásadný vplyv na to, ako ten model môže vyzerať. Každý z tých modelov, nie len tento KNN, ale aj tie zvyšné, ktoré boli v prezentácii, majú nejaké svoje parametre, ktoré my nastavujeme a ktoré ovplyvňujú ten výsledok. Niektoré tie modely majú tých parametrov viac. U tohto KNN je to ešte pomerne jednoduché, že ten parameter je vlastne len tento jeden, ale vždy by sme mali pozrieť aj na to, ako vlastne zmena toho parametru pôsobí na tú kvalitu tej predikcie. Takže v tej ďalšej časti tohto skriptu ja robím to, že som si povedala, že skúsim sa pozrieť na tie hodnoty toho K napríklad v rozmedzi 1 až 20. Mohli by ste si tu dať tých hodnot toho K samozrejme aj viac, ale aby sme to spočítali v nejakom rozumnom čase, tak ja som si zvolila tento rozsah. A mňa teraz zaujíma, keby zopakujem celý ten postup toho rozdelenia na tú trénovaciu a testovaciu množinu pre všetky tie hodnoty K, kde vlastne ten model funguje najlepšie, kde tá presnosť je najvyššia. A ešte taká doplňujúca otázka by mohla byť, kde ten rozdiel medzi tým tréningom a testom je najmenší. Či sa dá povedať, že pre nejaké hodnoty toho K to funguje lepšie alebo horšie. Takže to je to, čo sa deje v tej ďalšej časti toho skriptu. Ja si tu počítam pre všetkých tých 20 hodnôt toho K tie presnosti. No aby som to nemusela všetko písať niekoľkokrát pod sebou, tak ja som si tu na to vytvorila jednoduchý for cyklus, ktorý vlastne robí to isté, čo som robila aj predtým. Tento výpočet akurát je vložený do toho cyklu, takže ja to teraz celé spustím.
No a potom vlastne tie výsledky tých presností si len vkladám do jednej tabulky a to je ten výsledok, ktorý vy teraz uvidíte. Takže ja vám rovno ukážem už tú výslednú tabulku a povieme si, čo obsahuje. Prvý sloupeček K, to je ten počet tých sousedů, ktorý sa zvolil, takže to je ten parameter, ktorý nastavujeme. No a potom tu máme tú presnosť na tej trénovacej množine a na tej testovacej. Takže tu nás môže zaujímať, ako sa to od seba odlišuje a zároveň nás zaujíma, kde vlastne pri akom nastavení toho parametru K dosahujeme najvyšších hodnot tej presnosti. A aby ste nemuseli pátrať v tej tabulke, tak ja to tu mám aj pomocou grafu. Takže ja to teraz ešte aj vykreslím pomocou jednoduchého spojenicového grafu. Takže je to to isté, čo je v tej tabulke. Tu akorát mi troška zlobí tá legenda. Ale čo tu vidíme, na ose y máme tú presnosť a potom tu máme dve krivky. Jedna tá krivka je pre tú trénovaciu množinu a druhá pre tú testovaciu. A čo tu vidíte, tak jednak vidíme, že na tom začiatku tá presnosť vyzerá byť vyššia na tej trénovacej množine, ale zároveň ten rozdiel medzi tou trénovaciou a testovacou množinou je veľmi veľký. Takže tuto vyzerá, že dochádza k tomu preúčeniu. A potom, ako zvyšujeme postupne to K, tak sa nám tie krivky približujú a obe tie množiny dosahujú cca stejný výsledok z hľadiska tej presnosti. Až cca niekde tu okolo tej hodnoty 13-14 to vyzerá, že viac menej ten výsledok je stejný. No a potom sa to zasa začína trocha rozchádzať. Takže tu máme taký komplexnejší pohľad na to, jednak ako ovplyvňuje ten parameter K tú presnosť, že by to mohlo vyzerať, že tie nízke hodnoty toho K sú pre nás vlastne najlepšie. Ale my tu ale vidíme na druhej strane, že oni tie nízke hodnoty toho K síce vyzerajú hezky na tej trénovacej množine, ale na tej testovacej množine to vyzerá o mnoho horšie. Takže sme spojili tie dva problémy do jedného obrázku a dokázali by sme tu možno povedať, že spíše lepšie sú tie vyššie hodnoty toho parametru K. Ale veľký pozor ešte na jednu vec, že ono teraz ste si možno povedali, že to vyzerá hezky. Ale zapamätajte si tento obrázok, ktorý tu mám. Ja spravím len jednu drobnú úpravu. A tu spravím v tom set seed. Že to set seed si nastavím na inú hodnotu a celé to teraz spustím znova. Ten obrázok sa mi za chvíľu prekreslí. Tak len majte v pamäti, ako vyzerá teraz. No a vidíte, že teraz, ako sa spustil znova ten výpočet, tak aj ten obrázok sa zmenil. A keby to spustím ešte raz, tak sa to zmení znova. A keby to spustím ešte 10-krát, tak za každým vidíme iný obrázok a za každým to optimum toho K môže vyzerať troška inak. Predtým sme si hovorili, že to optimum je nejakých cca 13. Teraz to vyzerá trocha inak, že tie krivky sú pomerne blízko aj v tomto bode. A kľudne by sa mohlo stať pri nejakom inom spustení, že to optimum by bolo zasa niekde úplne inde. A čím to je dané, že ten obrázok je vždy iný a vždy aj to optimum je iné, tak je to práve dané tým, že my za každým tú trénovaciu a testovaciu množinu vytvoríme náhodne. A to náhodné rozdelenie tých pozorovaní má teda vplyv na ten výsledok a tým pádom za každým vidíme niečo iné, čo pre nás ale nie je asi dobrá správa, pretože my chceme nejaký spoľahlivý nástroj, ktorý bude fungovať bez ohľadu na to, ako nastavíme to náhodné vyberanie tých skupín. Takže ako na to, ako si to ešte zlepšiť, aby to bolo spoľahlivejšie. Jedným z tých nástrojov, ktoré som si vybrala ja do tejto ukážky, tak to je cross-validace, ktorá presne rieši tento problém a rieši ho tak, že to náhodné rozdelenie sa spraví niekoľkokrát. Teda nespraví sa len raz, ako sme to robili v tej predchádzajúcej časti, ale spravíme ho napríklad 10-krát. Teda my si tie data rozdelíme do 10 skupín a každá z tých 10 skupín bude raz v tej roli toho tréningu a raz v tej roli toho testu. A postupne to budeme takto meniť, aby sme všetky tie časti vystriedali v oboch tých pozíciách. No a
A toto mám nastavené tak, že to prebehne 10 krát, teda že to rozdelím do tých 10 častí, ale samozrejme tu by sme to mohli nastaviť aj na hodnotu 100. V tom nám nič nebráni. Ale tá pointa je taká, že týmto prístupom my troška znížime tú rolu tej náhodnosti a tá presnosť sa potom spočíta tak, že sa spriemerujú všetkých tých 10 behov, ktoré prebehnú, za každý sa spočíta tá presnosť a tá sa spriemeruje a to je to, čo uvidíme na konci. Takže je to jedna z variant, ako si to ešte o niečo zlepšiť a to sa deje v tejto ďalšej časti toho skriptu. Začneme týmto tu. Tu si ja vlastne nastavujem tú cross-validácii, tú metódu tej cross-validácie a nastavujem si tu tak, že to prebehne 10 krát a že ten môj súbor rozdelím na tých 10 častí, ktoré sa budú postupne striedať. Takže to je len nastavenie parametru tej cross-validácie. No a potom znova volám tú funkciu pre to KNN a kombinujem tú cross-validáciu a to KNN. A čo tu ešte robím, tak to je nastavenie ďalšieho parametru. A to je tento parameter TuneGrid, kde vlastne určujem, aké hodnoty toho K chcem skúsiť. Takže ja zároveň budem hľadať optimálnu hodnotu toho K, teda aká je tá najlepšia hodnota pre ten počet sousedů. No a zároveň sa budem pozrieť na to, ako to vyzerá s tou presnosťou toho modelu. Takže ja to zase spustím a celé vám to zobrazím zase v obrázku, aby to bolo možno troška pochopiteľnejšie. Tak v tomto obrázku teda už máme výsledky tej cross-validácie. Každý ten jeden bod, ktorý tu vidíte, tak to je nejaký ten konkrétny beh a na tej ose x-ovej máme nejaké tie hodnoty k. Ja som si zvolila v tom nastavení toho TuneGrid, že chcem vyskúšať hodnoty k 5 až 20, takže preto tá osa x vyzerá takto. No a na tej ose y teda máme tú presnosť, ale je to už tá spriemerovaná presnosť za tých 10 behov. Takže ten predchádzajúci obrázok, ktorý ste videli, tam za tým vždy bol len jeden ten výpočet, ale teraz už ich tu mám 10 a je to teda troška robustnejší ukazateľ. A keď sa na to pozrieme, tak tu vidíme zasa, že nám to na tom začiatku celkom skočí hore, potom je tam skok dole a takto sa to postupne vyvíja. No a aby ste nemuseli hľadať vy sami, kde je to optimum, aj keď tu to vidno možno celkom hezky, tak do tej konzole vám to ešte samé napíše, že tá optimálna hodnota na základe tej cross-validácie, ktorá prebehla, tak to je hodnota K20. Takže spomedzi tých možností, ktoré sme preskúmali, tak to nastavenie na tých 20 vyzerá najlepšie. Ale my by sme to mohli ešte zasa spraviť zložitejšie. Tu by som mohla pokračovať kľudne ešte ďalšiu hodinu, ako to môžeme spraviť zložitejšie, čo nechcem, ale len aby ste videli, že tu nemusí končiť, ale môžeme pokračovať ďalej a ďalej. Tak u toho nastavenia, tej cross-validácie, tak v tom R-ku máme ešte aj pokročilejšie metódy. To je napríklad táto metóda Repeat CV, čo vám vlastne spraví to, že sa to spočíta 10 krát a potom ešte krát 3. Takže to vlastne prebehne 30 krát. A potom sú tam aj ďalšie metódy, takže môže to byť o mnoho komplexnejšie, ale tu veľký pozor na to, že potom to už môže v určitom bode, keď to začneme zvyšovať a zvyšovať, preto R-ko už trocha náročnejšie. Tento príklad, ktorý tu mám ja, na nejakých 1600 pozorovaní, vidíte sami, že funguje bez nejakých problémov, všetky tie výsledky máme viac menej hneď, ale pokiaľ by sme tých pozorovaní mali 10 000, prípadne by sme mali tých premenných o mnoho viac, tak by to už také rýchle rozhodne nebolo. Takže túto R-ko rozhodne má nejaké svoje limity a na to tiež musíme dávať pozor, že by vás tu určite napadlo, že by bolo lepšie si to number nastaviť rovno na 1000 alebo ešte vyššiu hodnotu, ale to by sme tu boli možno do 12. a aj tak si myslím, že by sme žiaden výsledok nedostali. Takže to musíme vždy skúšať v závislosti aj na tom, aký máme pred sebou datový súbor, ako je rozsiahly a rolu hrá aj to, ako je tá metóda zložitá. Pretože táto metóda, ktorú používam ja, z tých zmienených je stále jedna z tých jednoduchších, takže to tu všetko beží pomerne rýchlo. Takže to je jedna cesta, ktorú sme si ukázali, ako môžeme vylepšovať ten model, ako môžeme hľadať nejaké optimálne nastavenia tých parametrov. A ja teraz tých zvyšných 15 minút využijem zasa na takú inú časť tej analýzy a to je popis kvality toho modelu. Ja som tu
celý čas pracovala s tou presnosťou, s tým accuracy, čo môže byť v istých situáciách dobrý ukazateľ, ale v istých situáciách to nemusí vôbec byť správna voľba. A ja tu teraz prejdem úplne na koniec toho skriptu. Mám tu ešte nejaké výpočty, ku ktorým sa potom vrátim. A prejdem k poslednému riadku, kde si počítam matici zámien, čo sú nejaké ďalšie charakteristiky, ktoré nám popisujú práve kvalitu toho modelu. No a tu sa totižto skrýva jeden veľký problém, ktorý ja som doteraz vôbec nejak nekomentovala, že ten model, on celý čas vyzerá veľmi hezky, že nám predikuje väčšinou pozorovaní správne, ale on tomu tak vôbec nie je. To, čo sa tu skrýva v pozadí, a je to docela zásadná vec. Ja tu zavolám funkciu table a ukážem vám tabuľku četností pre tú premennú quality, ktorú tu celý čas predikujeme. Ja som ju na začiatku schválne neukázala, pretože som vedela, že tam ten problém je. Ale keď sa na to pozriete, tak v tomto datovom súbore my tu máme dve kategórie, to už vieme, kde väčšina tých vín je nekvalitných. Tých je nejakých 1400, tých kvalitných je 217. Takže ten náš súbor z hľadiska zastúpenia tej premennej sa tomu hovorí často, že je nevyvážený. No a keď sa vrátime k tej predchádzajúcej tabuľke, tak tu máme niekoľko ďalších štatistík, niektoré sú už o mnoho zložitejšie ako tá presnosť, ale možno taká prvá, na ktorú by som ja poukázala, je táto charakteristika no information rate, ktorá vám vlastne hovorí, aký dobrý by bol ten model v situácii, že vy by ste všetko predikovali ako tú kategóriu nekvalitní. A tu vidíme, že ten model, a to nie je ani model, to je jednoduché rozhodovacie pravidlo, že by sme všetkému dali stejnú kategóriu, by mal presnosť o nejakých 86,5%, čo je len o 1,5% méně ako ten náš model, ktorý sme vytvorili pomocou toho KNN. No a to je dané práve tým, že tá kategória toho nekvalitního vína tvorí väčšinu toho nášho súboru a preto to vyzeralo všetko tak hezky, že vlastne my to predikujeme veľmi dobre, pretože to bolo spôsobené tým, že tie dáta sú takto nevyvážené. No a to ešte máme pre ukážku aj kontingenčnú tabuľku toho, ako to máme v tom našom datovom súbore, to sú tie slupečky, a v riadkoch máme to, čo predikuje ten model. No tu sa môžete pozrieť, že z hľadiska tej kategórie tých nekvalitných vín, tak tam to funguje docela hezky. Ale keď sa pozrieme na tie vína kvalitné, tak tu máme len nejakú tú menšiu časť toho súboru, ale vidíme, že z tých nejakých 43 pozorovaní, ktoré tam sú, sme správne predikovali len 12. A zvyšných 31 sme predikovali špatne ako nekvalitné. Takže napriek tomu všetkému, čo sme videli doteraz, tak rozhodne nemôžeme povedať, že by ten model bol dobrý, pretože v tom hlavnom, na čo chceme, aby nás upozornilo na tie dobré vína, tak v tom nám momentálne ten model veľmi výrazne zlyháva. A teda jedna z tých vecí, ktoré by sme mali spraviť správne, je nepracovať len s tou presnosťou, pretože tá nám tento problém neodhalila, ale zobrať si napríklad nejaké iné štatistiky. A také veľmi často používané, ktoré ste tiež už možno videli, tak sú senzitivita a specificita. A práve tu nám tá specificita dáva informáciu o tom, koľko procent z tých vín, ktoré sú kvalitné, my predikujeme správne. A je to pouze nejakých 28%, čo je veľmi nízke číslo. Keď zoberieme tú druhú kategóriu tých nekvalitných vín, tak tam je to vysoké, ale tu už sme si povedali, že je dané hlavne tou četnosťou. Takže to je ďalšie rozšírenie pre nás v podobe nejakých iných štatistík, ktoré môžu byť pre túto situáciu vhodnejšie, ako je tá samotná presnosť. Pokiaľ by ten datový súbor nebol takto nevyvážený ako tento môj, tak aj tá presnosť môže byť dobrá. Tým nechcem hovoriť, že tá presnosť ako taká nie je vhodná v žiadnej situácii, ale rozhodne nie je dostačujúce sa pozrieť len na tú presnosť ako takú, ale v určitom bode by sme si mali pozrieť aj tieto podrobnejšie výstupy, aby sme prípadne odhalili to, čo som odhalila teraz ja, že pre nejakú kategóriu ten model vlastne vôbec nefunguje. Takže to je jeden možný krok,
A druhý krok, ktorý tiež ste možno už videli, tak to je ROC krivka a z nej potom plynie ďalšia charakteristika a to je plocha pod ROC krivkou. Takže to je posledná časť skriptu, ktorú tu ja teraz spustím. Tu len okomentujem, aby ste tušili, čo sa tu zhruba deje. Tak tá ROC krivka, to je veľmi dobrý nástroj, pokiaľ chcete porovnať viacero modelov medzi sebou. Teda, že by sme mali jeden model toho KNN, potom by sme mali model z logistickej regrese alebo klasifikačných stromov a chceli by sme zistiť, ako si vedú medzi sebou tieto modely. Tak tá ROC krivka tým, že pracuje s pravdepodobnosťou, tak vám umožňuje porovnať medzi sebou práve aj modely, ktoré mohli vzísť z iných metód a to hlavné, čo potrebujete, je práve tá pravdepodobnosť. Takže ja si tu v tejto časti toho skriptu znova volám to KNN a len si pomocou argumentu prop ukladám tie pravdepodobnosti, takže nielen tie predikované hodnoty, tie nuly a jedničky, ale aj pravdepodobnosť, že tá nula alebo jednička nastane. No a potom len spúšťam tento výpočet tej ROC krivky a výpočtu toho ukazateľa plocha pod ROC krivkou a ja tu ešte mám nejakú časť, ktorú som zrejme nespustila. Tak to skúsime takto, aby som to teraz nemusela hľadať. OK, tak tam ešte máme nejakú jednu chybičku. A to bude zrejme to, že tu nemám uložené tie pravdepodobnosti z toho modelu KNN pred. Tam som si ukladala tie pravdepodobnosti. Tak skúsime to ešte takto. Probabilities. Tak to mi asi v tom skripte teraz chýba. Tak poprosím teraz sekundu, to nebola úplne plánovaná chybička, ale ona mi tu niekde v procese toho spúšťania vypadla tá časť výpočtu tej pravdepodobnosti. Takže ja si tu len dodám ten riadok, ktorý mi tu chýba, ale možno v medzičase, pokiaľ ja budem hľadať tú časť toho skriptu, tak vám sem dám aspoň tento slajd a povieme si niečo málo o tom, čo tá ROC krivka predstavuje. Pokiaľ by ste to ešte nikdy nevideli, tak tá ROC krivka na jednej ose vykresluje senzitivitu a na druhej ose máme 1 minus specificita a máme tam také zrovnanie, aby sme vedeli posúdiť kvalitu toho modelu a to je to, že tá zelená krivka, tak to si môžete predstaviť, ako keby máte nejaký náhodný generátor, napríklad, že si hádžete mincov a na základe toho hodu mincov si generujete tie hodnoty toho y, tak to presne robí tá zelená čiara, ktorú tu mám. A my chceme, aby tá krivka toho modelu, ktorý sme spočítali, bola čo najďalej od tej zelenej čiary, ideálne nad ňou, pretože pokiaľ by tá krivka bola pod ňou, tak to by zase znamenalo, že ten náš model je ešte horší, ako keby hádžeme mincov. Takže, ale to sa väčšinou nestáva, to by ste museli mať skutočne veľmi špatný model, ale v prípade, že ten model je dobrý, tak bude od tej ROC krivky vzdialený a čím je viac vzdialenejší, tak tým je lepší. Takže vy potom, keď tam uvidíte viaceré tie krivky, tak máte to priame zrovnanie, ktorý ten model je lepší a ktorý je horší. No a okrem tej samotnej krivky, my tam ešte počítame ukazateľ plocha pod tou krivkou, ktorý je vždy väčší ako 0,5 a ide teda od hodnoty 0,5 do jedničky a čím je tá hodnota vyššia, tak tým je to lepšie. A také pravidlo pre tú hodnotu toho AUC, čo by sme sa mali snažiť aspoň dodržať, je, aby to bolo alespoň nejakých 0,9, niekedy sa udáva 0,92 pre tie lepšie modely. Takže to je tá ROC krivka. A ja sa teraz pokúsim si tam doplniť tie pravdepodobnosti, aby som ju mohla ukázať aj na tom mojom prípade. Takže si vrátim zpátky do RStudio. Tak. Takže teraz dúfam, že to pamätám správne, tú časť, ktorá mi tu chýba, ale aspoň vidíte v praxi to, čo sa nám stáva často aj
počas kurzu, že spoločne riešime s účastníkmi aj takéto chyby a že aj nám ako lektorom sa môže stať, že niečo napíšeme špatne alebo niečo zabudneme, ale teraz to už vyzerá dobre, že som si to pamätala asi celkom presne. No a poďme k tomu, čo mi to vytvorilo. Jednak sme tu dostali tú plochu pod tou krivkou. Tá je 0,8 a z toho, čo som povedala pred chvíľou, tak to rozhodne nie je dobrá hodnota a asi by sme tento model teraz nemohli pokladať za nejaký predikčne schopný, ale to my už aj vieme. No a to druhé, čo tu máme, je tá ROC krivka. Toto je taká tá úplne základná podoba, ktorú si môžete v tom R-ku vykresliť bez nejakého špecializovaného balíku. Potom samozrejme existujú balíky, ktoré to dokážu spraviť o mnoho hezčí, ako toto, čo tu vidíte. No ale minimálne vidíme, že to, čo sme vytvorili, tak je to lepšie ako nejaký ten náhodný generátor, ale máme tu ešte spoustu priestoru, kam sa zlepšovať. No a to je už záver toho môjho skriptu, takže aby som to teraz nejak zhrnula, čo všetko sme videli a kam to vedie, pretože s týmto príkladom sa ešte môžeme kľudne zaoberať ďalšiu hodinu a mali by sme tam čo ďalej zlepšovať. A my sme začali tým, že sme si vytvorili veľmi jednoduchý model pomocou tej metódy KNN, toho, na čom závisí to, či to víno je kvalitné alebo nekvalitné. Na prvý pohľad to vyzeralo docela hezky, ale potom sme zistili po rozdelení na trénovaciu a testovaciu množinu, že tam môže byť nejaký problém s preučením toho modelu a ukázali sme si aj to, ako na to pôsobí nastavenie toho parametru K, teda toho počtu skupín. Snažili sme sa nájsť tam nejaké optimálne riešenie, ale zároveň sme videli, že veľkú rolu hrá to, ako rozdelíme tie pozorovania do tej trénovacej a testovacej množiny. Takže tam sme použili cross validácii, aby sme trocha znížili vplyv tej náhodnosti. A znova sme si to celé spočítali a dostali nejaké optimum pre tú hodnotu toho K. No a potom sme išli trocha iným smerom, že sme zistili, že ten parameter tej presnosti, s ktorým sme pracovali celý čas, nebol úplne vhodný, pretože tie dáta, ktoré máme k dispozícii, nie sú vyvážené a teda tým pádom tá presnosť nám vôbec nedáva dobrú informáciu o tom, ako ten model funguje a teda zistili sme, že nefunguje skoro vôbec, čo nám potvrdilo aj to AUC a aj tá ROC krivka. Čím by sme mohli pokračovať ďalej? Tak ako som zmenila na začiatku, tak tá metóda KNN má nejaké svoje vlastné predpoklady, napríklad to, že tie premenné, ktoré používame na tom vstupe, by mali mať stejné škály, čo v mojom prípade dodržané nebolo, takže to je jedna z možných úprav, že by sme si to štandardizovali na stejné škály, prípadne sa bližšie pozreli na tie premenné ako také, pozreli sa na ich histogramy, prípadne tie boxploty, a pozreli sa napríklad aj na výber tej metriky vzdialenosti, pretože tých máme na výber v tom R-ku desiatky a ten výber môže hrať tiež veľkú rolu v tom, čo dostaneme za výsledok. No a samozrejme, pokiaľ by sme prešli všetky tieto kroky a vlastne vyskúšali všetko, čo by sme mohli a napriek tomu by ten výsledok pre nás nebol dobrý, nebol priateľný, tak by sme mohli skúsiť nejaké iné metódy, napríklad logistickú regresi alebo klasifikačné stromy. To všetko sú metódy, ktoré by sa dali na tento istý príklad použiť a možno by sme zistili, že tie výsledky sú pre nás lepšie. A to ma privádza k tomu poslednému, čo tu pre vás dnes mám, a to je taká ukážka toho, čo ďalšieho v tom kurzu, pokiaľ by ste o to mali záujem, uvidíte. Takže ten úvod je taký podrobný prehľad tých metód, ich predpokladov a práve nejakej voľby tej metódy aj s ohľadom na to, aké tam sú predpoklady a ako na tom začiatku môže vyzerať tá vaša datová matica. Takže tam sa tomu budeme venovať docela podrobne. No a potom začíname od tých modelov pre primárne číselné premenné, takže začíname lineárnou regresí, povieme si, čo robiť, pokiaľ sú porušené jej predpoklady, čo býva pomerne častý problém, takže tam budú nejaké rozšírenia. No a potom tá druhá časť toho kurzu, tá je venovaná tým premenným kategorizovaným, ako je logistická regresia, klasifikačné stromy, sú tam aj nejaké algoritmy seskupování. No a v rámci všetkých tých metód si budeme ukazovať podobné princípy, ako ste videli dnes, ako je tá krížová validácia, ladenie parametrov tých modelov
čo teda častokrát môže byť o mnoho zložitejšie ako u toho KNN, tým, že tých parametrov je viacero. No a vyhodnocení modelu pomocou napríklad tej ROC krivky alebo pomocou tých metrík, ktoré ste videli teraz na konci. Ja som spomenula len tú specificitu a senzitivitu, ale je ich o mnoho viac, takže tomu sa tiež venujeme bližšie, že si všetky z tých metrík nejak popíšeme a povieme si, ktorá má aké výhody, prípadne nevýhody. Takže to je k tomu samotnému kurzu a tým som ja asi vyčerpala celú tú dnešnú ukážku a vyšlo mi to tak akurát, takže pokiaľ má niekto nejaké dotazy, tak kľudne sa môžete pýtať. A ja to ešte teda... Ano. Máš chatu, tak sa tam môžeš na ně podívat. Aha, tak to mi vôbec nevyskočilo. Tak už to vidím. Tak, korelácie. Či nemá význam sa pozrieť na korelácie medzi vysvetľujúcimi premennými, pretože môžu deformovať model a to máte pravdu. Ale pozor na to, že to tiež neplatí univerzálne. U väčšiny tých metód, ktoré tu mám zmienené, to, čo píšete, platí. Takže napríklad, pokiaľ by sme mali tú logistickú regresiu alebo lineární a vlastne aj u toho KNN, tak tie vysoké korelácie medzi tými nezávislými premennými môžu byť hodne problematické a tiež by to mal byť správne práve krok tej prieskumnej analýzy dát. Takže malo by to tam byť. Ja som to zase z tých časových dôvodov nezahrnula, ale určite to je správny dotaz. Ale nie všetky tie metódy sú na to citlivé. To treba povedať, že sú aj také, u ktorých nemusíme riešiť, ale zrovna táto moja, tak tam by sa to do tej prieskumnej analýzy malo zahrnúť. Tak, prezentácie, to si myslím, že sme sa dohodli, že prezentácie k dispozícii nebude. Bude k dispozícii skript a data, ale to povie asi Vlaďka tomu za chvíľu viac. Ale prezentácie, tu si necháme pre seba, takže to sa omlouvám, ale tam toho zasa až tak veľa dôležitého asi nebolo. Myslím, že to hlavné je v tom skripte. A to je asi všetko, čo tu vidím, takže asi vrátim zpátky slovo. Prezentace nebude, ale budete mít vlastně k dispozici záznam. Myslím si, že ho budeme posílat asi zítra, takže když tak se můžete ještě podívat na záznam. Já jenom dodám nakonec ještě pár takových obecných informací vlastně k formám výuky, které můžete u nás využít. Jenom si tam dám prezentaci, což se mi teď nepodařilo. Tak já jsem vám do chatu dala nějaké informace, jak o našich veřejných kurzech. V rámci veřejných kurzů u nás můžete využít program Rok neomezeného vzdělávání. My jsme ho teď trošku zvýhodnili, protože vlastně v rámci jednoho roku se u nás můžete účastnit všech vypsaných veřejných kurzů. A nyní jsme to i rozšířili, že tam budou patřit i takové komplexní kurzy, dříve známé jako semestrální. Takže můžete když tak v rámci tohoto roku se účastnit u nás veřejných kurzů. Potom vlastně můžete absolvovat i kurzy na klíč. Také odborné konzultace. Kurzy můžete absolvovat jak v oblasti statistiky, analýzy dat, tak datové vědy a text miningu. A naučíme vás ovládat nejen jazyk R, který jsme se mu dnes věnovali, ale také statistický software IBM SPSS Statistics nebo obecně software IBM SPSS. Dále se zaměřujeme také na Python a Power BI a také nově na Excel. Těch kurzů se můžete účastnit jak prezenčně u nás, tak online. A co jsem ještě zapomněla říct, tak všechny kurzy si můžete vlastně koupit s videozáznamem, který budete mít potom k dispozici 3 měsíce po kurzu, takže tu probranou látku můžete ještě se k ní opakovaně vracet. Já bych vás na závěr chtěla pozvat ještě na další naše bezplatné webináře a online kurzy. Tím nejbližším je webinář Statistika ke kávě, která má téma Manová a Manková.
a bude 25.5., takže se můžete zase přihlásit. A my s Broňou ještě se s vámi můžeme vidět 10. června a pro vás připravujeme takový zase bezplatný online kurz s tématem praktický průvodce vícerozměrnou statistikou. Já jsem vám do chatu dala i informace o naší nové členské sekci, jmenuje se Acrea Data Platform. Je hlavně pro ty, kteří pracujete vlastně denně s daty a myslím si, že by pro vás mohla být hodně užitečná, protože my tam pravidelně vkládáme různá výuková videa, skripty, prezentace, datasety. Vlastně funguje to tak, že si platíte roční členství. Tam jsem vám uvedla i teď zvýhodněnou cenu, protože ta členská sekce teď vznikla nově, takže ty ceny jsou zaváděcí. A vlastně ty členové této sekce můžou využívat i další členské slevy na další kurzy. Takže pokud budete chtít, to můžete se zaevidovat i tady do té sekce. Tak já se ještě zeptám, když úplně skončíme, jestli někoho něco napadlo, nějaký dotaz, ať už na mě nebo na kolegyni. Pokud ne, tak my vám s Broňou děkujeme za pozornost, přejeme vám hezký zbytek dne a uvidíme se třeba příště zase na našem online kurzu. Tak děkujeme, nashledanou.